Ak vaše dieťa neprijali od budúceho školského roka do materskej školy v Šali, stále nie je všetko stratené. Na základnej škole Bernolákovej vo Veči už otvorili triedy. V novootvorenej škôlke budú k dispozícii dve bežné a jedna špeciálna trieda. Bežné triedy budú mať kapacitu 40 detí a špeciálna trieda 4 deti. Rodičom, ktorí majú záujem o zápis dieťaťa, poskytne viac informácií spoločný školský úrad. Potreba otvoriť nové triedy bola v meste zjavná. Kapacita súčasných škôlok posledné roky nestačila. 8 materských škôl navštevuje zhruba 800 detí. Dopyt sa dnes pohybuje okolo 900 miest. Mesto sa pre otvorenie nových tried rozhodlo aj na základe pozitívnej prognózy vývoja v počte detí v nasledujúcich rokoch. Náklady na rekonštrukciu priestorov na ulici Bernolákovej vo Veči sa vyšplhali na 16 tisíc eur. Na vybavenie materskej školy mesto vyčlenilo viac ako 21 tisíc.